Moje meno je Katarína Ďurčová a dnes vás vítam pri inšpiratívnom rozhovore s Michalom Badíkom, s jedným zo zakladateľov spoločnosti Vanpharma. Vedeli ste, že pri prejave herpesu je dôležitá každá minúta? Dnes sa pobavíme o kampani, s ktorou prišla Vanpharma nedávno a garantuje, že podporíte vaše zdravie a nevyhodíte peniaze za niečo, čo nevyužijete. Ako vznikol nápad tejto kampane Nevyužijete, vymeníme? Ďakujem veľmi pekne za túto otázku hneď z úvodu a nadviažem presne na to, čo si povedala, že naozaj pri prejave toho herpesu je dôležitá každá minúta. V podstate hráme o tie minúty, pretože to, čo je cieľom, je dostať ten herpes pod kontrolu, zastaviť jeho množenie a urýchliť práve to hojenie. Čiže práve na tento účel my máme jeden z našich produktov a rozmýšľali sme, že ako ho dostať do každej, či už domácej alebo cestovateľskej lekárničky. Ale čo môže ľudí nejakým spôsobom na začiatku odrádzať je to, že čo keď to nebudem potrebovať? Však koľko vecí máme doma, čo si zakúpime a reálne to nevyužijeme, kým neskončí tá doba expirácie a potom čo vyhodíme to. A my sme sa rozhodli, že chceme v tomto nejakým spôsobom pomôcť našim zákazníkom, aby naozaj peniaze nevyhadzovali do luftu za niečo, čo nevyužijú. A preto sme sa rozhodli, že náš produkt Herpes Acute Rescue v rámci takéto kampane poskytneme výmenou po dobe expirácie. To znamená, ak ten produkt počas jeho expirácie nevyužijem, veľmi jednoducho ho môžem vrátiť spoločnosti Vanpharma a my ho vymeníme za nový, ktorý môžu využiť, keď ho budú potrebovať. Prečo je dôležité nemať herpes? A prečo sa prejavuje? A kedy vlastne vzniká ten herpes? Aby sme vedeli vlastne našich posluchačov a divákov vtiahnuť do toho deja, že prečo práve na tento produkt sme sa zamerali a na tento problém, lebo ja si myslím, že veľa ľudí s tým bojuje. Jednak spôsobuje nie veľmi žiaducí vizuál a ničí vlastne náš imidž, dá sa povedať, ten herpes. Ale prečo vlastne vzniká ten herpes? Kedy na neho prídeme? Ako sa nám prejaví? Herpes je taká mrška. Je to vírus, ktorý keď sa už raz do tela dostane, tak ho máme na celý život. A je len otázkou času a externých faktorov, ktoré vlastne vplyvajú na ten organizmus, či sa ten herpes prejaví, alebo sa neprejaví. Samozrejme, že v prvom rade sa bavíme o tom, že je to zdravotný problém, ale veľakrát, ako si presne aj povedala, je to estetický problém, pretože najčastejšie poznáme herpes, ktorý na pere. Áno, takže to je práve tá estetická záležitosť, ktorú nikto nechce mať a obzvlášť ako čaká, ja neviem, takéto natáčanie, a tiež som sa bál, či dneska nejaký herpes. Áno, čiže akékoľvek stresové situácie, meetingy, dokonca aj odchod na dovolenku alebo pobyt na dovolenke, slniečko, vyčerpanosť, toto všetko prispieva k tomu, že ten herpes sa môže prejaviť. No a my ho chceme samozrejme dostať čo najskôr pod kontrolu. A tuším, sú v tom trošičku aj ženské problémy, ktoré sa pravidelne opakujú, ktoré nám môžu oslabiť tú imunitu a spôsobovať tento herpes vírus. Samozrejme, takisto aj strava. Sú určité zložky a určité potraviny, ktoré výrazne podporujú práve ten rast herpesu. Ja spomeniem napríklad veľmi obľúbenú čokoládu, oriešky, kávu, toto všetko, keď konzumujeme vo zvýšenej miere, tak nejakým spôsobom si zvyšujeme práve hodnotu arginínu, čo je taký ten základný rastový faktor pre vypuknutie toho herpesu. Hovorí sa, že herpes vírus, keď už raz dostaneme, máme ho v tele a je len otázkou času, či sa prejaví alebo neprejaví. Ako je to možné, že niekto máva herpes pravidelne, skutočne, že pomaly s ním bojuje každý mesiac a niekto tak raz za čas? Toto je veľmi dobrá otázka a je tam jednoznačná odpoveď. Za všetkým hľadaj imunitu. A presne naše produkty, teda väčšina našich produktov sú zamerané na podporu imunitného systému. A pokiaľ sa bavíme práve o tomto produkte, ktorý je súčasťou tejto kampane, Herpes Acute Rescue, tak je práve určený na podporu imunitného systému v týchto situáciách, ktoré sme popísali. To znamená, že keď už cítim, že začína to brnenie v pere, ten, kto máva herpes častejšie, tak to veľmi dobre pozná. A preto, ako som hovoril na začiatku, každá minúta hrá veľmi významnú úlohu. To znamená, že už keď to cítim, tak potrebujem konať. Ale kedy môžem konať? Keď to mám doma. Lebo inak musím riešiť buď lekára, alebo lekáreň. Lekáreň to nemusí mať okamžite po ruke. To znamená, naozaj odporúčame mať to súčasťou tej svojej lekárničky. Však v lekárničke bežne máme niečo od bolesti hlavy, brucha, uši, oči, nejaký obväz a tak ďalej. To znamená, každý má takúto základnú výbavu a za nás, hlavne tí, ktorí naozaj trpia na opakované herpesy, by mali mať v tej svojej domácej lekárničke aj Herpes Acute Rescue.
Poďme si ho rovno ukázať, navrhujem. A odporúčam, aby sme zobrali do rúk obidva, lebo máme dva podobné produkty. Je to Herpes Acute Rescue a Herpes Complex. Do kampane Van Pharma vybrala práve Herpes Acute Rescue. Toto je ten, ktorý zachraňuje prejav toho herpesu v tých prvých sekundách? Dá sa povedať naozaj, že je dôležité ho mať naozaj doma? Určite áno a hneď rovno vysvetlím aj, že prečo sme zvolili práve túto formu produktu. Lebo zase, keď sa bavíme o herpese a riešime, že čo na herpes, každého napadnú gély, krémy, nejaké náplasti a tak ďalej. Ale málo kto si uvedomuje, že herpes je vlastne problém zvnútra. Keď si zoberieme akékoľvek lieky, ktoré sú na predpis, nejaké antivirotiká, tak sú v tabletovej alebo kapsulovej forme, práve preto, že jednoducho potrebujeme to riešiť znútra. A my sme sa rozhodli práve pre takúto, nazvime to, že perorálnu formu, kapsulovú, čiže obidva produkty sa dávkujú ako kapsulky, ktoré sa prehltávajú. A na čo slúži potom herpes komplex? Vidím, že majú odlišné zloženie, takže pravdepodobne obidva majú svoj účel. A je dobré mať obidva v lekárničke, alebo stačí jeden a v prípade potreby potom pre nejaký účel mať aj druhý? Veľmi dobrá otázka. Sú to v podstate bratia, ktorí naozaj spolu krásne vychádzajú, pretože ľudia, ktorí mávajú často herpes, tak v prípade tej akutnej fázy určite by mali siahnuť po produkte Herpes Acute Rescue. Ale samozrejme, ak to mávajú opakovane a samozrejme a tomuto sa chcú vyvarovať, tak práve herpes komplex je určený práve pre nich, pretože ten posilňuje imunitný systém a zabraňuje tomu, aby tie herpesy boli, aby ich mali teda proste pravidelne alebo často. Čiže nie je to dvojička, že tu je len trošku viac kapsul a ušetrím na balení. Je potrebné myslieť na oba produkty, áno? Určite. Sú to teda takíto bratia. Super. Ja by som sa ešte rada opýtala, ako funguje tá kampaň, lebo nevyužijem, vymeníme. Predsa len, koľko ľudí, toľko chutí, každý má inú predstavu, ako to funguje. Poďme si to skúsiť trošku objasniť. Určite. Ako som povedal, že ten základ je ten, že jednoducho nechceme, aby ľudia vyhadzovali peniaze za niečo, čo nevyužijú. Tak naozaj, keď už keď vlastne skončí doba použiteľnosti tohto produktu, tak ho majú možnosť vymeniť za nový. To znamená, ak máte Herpes Acute Rescue, ktorý už nie je použiteľný, tak do mesiaca po ukončení tejto doby použiteľnosti napíšete mailík na našu mailovú adresu info@onepharma.sk a my sa o všetko postaráme. To znamená, že my objednáme zvoz vášho starého balenia a kuriér vám automaticky donesie nové balenie. To znamená, že vymení staré za nové. Z ručky do ručky v tú chvíľu, áno? Presne tak. Super. Kde si viem produkt zakúpiť teda? Vo vašom e-shope pravdepodobne áno. Jednoznačne áno a tam sú aj všetky informácie ohľadom tejto kampani, ale samozrejme naše produkty sú dostupné v každej dobrej lekárni a dá sa povedať, že na všetkých e-shopoch, ktoré predávajú výživové doplnky. Aj v nejakých iných obchodíkoch? Nadviazali sme spoluprácu s niektorými, nazvime ich, že také bioobchodíky alebo obchodíky so zdravou výživou, takže niektoré z nich v rámci Slovenska držia tieto naše produkty a aktívne ponúkajú. A ja si myslím, že do budúcna by určite mohol byť u každého dobrého suseda v tej správnej domácej lekárničke, čiže ak vám dojde nejaké balenie, tak sused má. A toto by bolo úplne ideálne, lebo však koľko razy potrebujeme cukor, vajce a tak podobne a ideme k tomu susedovi. Takže áno, aj takýmto spôsobom nám susedia môžu pomôcť, pokiaľ tá naša domáca lekárnička neobsahuje tento produkt. Ale verím, že na základe týchto informácií ľudia naozaj prehodnotia ten svoj obsah a povedia si, že to fakt stojí za to, pretože nemíňam peniaze, nevyhadzujem ich von oknom, investujem do svojho zdravia, lebo čo keď náhodou, a keď to nespotrebujem, tak mi to vymenia. Takže Herpes Acute Rescue nájdete u každého dobrého suseda, v každej dobrej lekárni, v každom dobrom e-shope a teda určite vám podporí zdravie. A ja by som sa ešte rada dotkla jednej otázočky. Ako spoluzakladateľ spoločnosti Van Pharma by som sa rada spýtala práve na to, že na aké problémy sa Van Pharma zameriava, čo vlastne rieši svojim zákazníkom, čo ešte iné okrem Herpes Acute Rescue a Herpes Complex dokážu zákazníci nájsť, čo podporujete? Máme toľko času? OK. Máme. Ja som už dneska načrtol, že taký ten základný, nazvime to, že problém, alebo ten základ v rámci toho zdravia je imunita, alebo imunitný systém. A to je práve oblasť, na ktorú sa my sústredíme. To znamená, že riešime podporu imunitného systému v rôznych životných a zdravotných situáciách. A v rámci takých tých oblastí, okrem tej imunity, pokrývame aj ženské zdravie, šport,
a do budúcna kto vie čokoľvek ešte iné, lebo máme veľké plány. Určite to chceme spájať nejakým spôsobom s tým, čo nám ukazujú aj tie trendy a o čo sa ľudia zaujímajú. A to je taký ten well-being, longevity alebo dlhovekosť a celkovo tá aktívna podpora zdravia. Longevity, vitality, to je vlastne taká téma, ktorá súvisí s tou imunitou. Absolútne. Čiže ak neustále podporujeme zdravým životným štýlom, stravou, výživovými doplnkami imunitu, dožijeme sa dlhšie pravdepodobne. Áno, a je to presne o tom, že keď sa bavíme o podpore zdravia, bavíme sa o nejakej, aj o tej imunite alebo o tom well-beingu, toto nie je len o výživových doplnkoch a preto aj naša spoločnosť nechce len vyvíjať a predávať výživové doplnky, ale skôr podporovať aj takú tú awareness alebo to vzdelanie ohľadom toho, akým spôsobom viem podporiť svoje zdravie, pretože v podstate 49% Európanov radšej aktívne podporujú svoje alebo proaktívne podporujú svoje zdravie, než riešia nejaké následky. A ja budem rád, keď toto percento bude stúpať a budem rád, keď sa ľudia k nám pridajú a my chceme byť takými tými ambasádormi tohto štýlu. A práve preto to chceme spájať s tým vzdelávaním, s tou životosprávou, pohybom, v podstate so všetkým, čo naozaj súvisí so zdravím ako takým. Lebo tá téma je strašne obšírna a vieme, že liek je len riešenie nejakého následku. My chceme byť v tej úrovni tej prevencie. A toto je veľmi dôležité a pre nás kľúčové a naozaj chceme byť takým tým zodpovedným a silným partnerom na ceste za lepším zdravím. A berme to tak, že fakt sústredíme sa na tú skupinu od tých najmenších, čiže od detičiek až po seniorov a tých 100-ročných a neskôr možno aj viacročných. Ja ešte prezradím, vy ste 3 zakladatelia, ano. Každý máte svoju úlohu vo firme, je jeden, čo vyvíja tie produkty. A žiaľ nie je teraz medzi nami, nerobíme rozhovor priamo s ním, ale kde berie inšpiráciu? Odkiaľ čerpáte informácie o tom, že práve tento produkt prinášame na trh a presne tento by sa nám mohol hodiť a tento bude mať svoj užitok medzi užívateľmi? Ja som veľmi rád, že si spomenula práve mojich kolegov. Práve Tibor Lukáč, to je ten guru, ktorý stojí za vývojom našich produktov. Bez neho by sme nemali to, čo máme. Lebo fakt, je to človek, ktorý k tomu pristupuje veľmi zodpovedne. Inšpirácie čerpáme z rôznych zdrojov a jedným z takých hlavných zdrojov napríklad sú lekári. My máme svoj tím, ktorý navštevuje na dennej báze lekárov a lekárne a takisto sa pýtajú, že aké sú také reálne potreby v manažmente zdravia ich pacientov alebo pacientiek a tam naozaj prichádzajú úžasné inšpirácie, že takýto produkt by sa nám zišiel, alebo kombinácia takýchto zložiek v podstate tiež dávajú obrovskú váhu tej prevencii a v tomto sa snažíme hľadať potom tie odpovede v podobe našich produktov. To je jedna stránka, druhá sú aj samotní zákazníci. Lebo mali sme také rôzne súťaže, kedy sme potom následne aj volali tým zákazníkom, že teda boli ocenení a dopytovali sme sa nejaké otázky, že ako sa o nás dozvedeli, ale hľadali sme aj inšpirácie, že čo ďalej môžeme pre ich zdravie spraviť. Takže aj tam úžasné veci, na ktoré sa snažíme reflektovať a priniesť opäť zase nejaké nové produkty. No a nedá mi nespomenúť, a to bolo vlastne úplný prvopočiatok, je vlastná rodina. A to by práve Tibor, keby tu vedľa mňa sedel, tak vedel o tom hovoriť najviac, pretože naša prvotina, Covirin, ja ho aj ukážem, a toto je naša úplná prvotina, vznikol práve na základe nejakých skúseností z rodiny, kedy Tiborová manželka počas práve toho covidového obdobia bola pozitívna na covid a jednou z odpovedí práve bola tá kombinácia tých zložiek, ktorú sme následne namixovali do tohto produktu a tak sa odštartovala nejaké naše vlastné portfólio. Ja sa usmievam, lebo ja som sa s Tiborom rozprávala aj o Herpes Acute Rescue a bola som veľmi zvedavá, ako vznikol tento nápad, že kto ho doniesol, či od lekárov, či od zákazníkov a bola to jeho osobná skúsenosť. Práve to, že vždy, keď mal ísť niekam prednášať, vždy, keď mal ísť na nejakú dôležitú záležitosť, stretnutie, rodinnú oslavu, vždy mal ten herpes. Áno. A nechcel vyzerať smiešne, čudne, zvláštne, tak riešil, že ako dokáže pomôcť práve ľuďom, ktorí majú takéto vypätie, stresové situácie, či už sú to manažéria, alebo sú to aj mamičky, či už na materskej, alebo naozaj pred cestou, pred dovolenkou. Áno. Toho stresu býva naozaj neúrekom a toto je to, čo môže zachrániť
nie len to zdravie, a samozrejme nie len ten herpes, ale dokáže vám podporiť imunitu práve v takýchto chvíľach. Určite a on je jednou z tých prvých referencií v rámci efektu tohto produktu, lebo my keď sme ešte v takej tej testovacej fáze, tak samozrejme čo robíme, testujeme na sebe alebo rodinných príslušníkoch, takže má to naozaj otestované na sebe a on je práve jeden z tých, ktorí dneska už nezápasia s herpesom. A to je to fantastické. A ďakujeme aj ľuďom, ktorí nám zanechávajú referencie, že naše produkty poznajú, vyskúšali, oceňujú a jednoducho podelia sa s ďalšími o tom, ako im to zafungovalo. A naozaj v prípade práve herpes Acute Rescue musím povedať, že máme neskutočne krásne referencie a ľudia nám hovoria, akým spôsobom sa v veľmi rýchlom čase zbavili práve toho herpesu. Takže toto je to, čo nás hladí na duši a vidíme, že to, čo robíme, dáva zmysel a jednoznačne chceme touto cestou v tom pokračovať. Práve ešte spomeniem, keď sme pripravovali tento rozhovor, tak sme sa bavili o tom, že prečo práve Herpes Acute Rescue ide do tej kampane Nevyužijete, vymeníme. Je to jeden z produktov, u ktorých vidno takmer okamžitý úžitok. Fakt, že z večera do rána, dajme tomu, sama ho mám vyskúšaný na vlastnej koži a aj teraz nedávno som mala teda vypäté situácie, kedy som čakala, že naozaj buď herpes, alebo ma položí do postele. No nič mi nie je a som vďačná naozaj, že tieto produkty poznám a sú mojou pravidelnou súčasťou. A dobre, že ešte toto spomínaš, pretože ľudia, ktorí sa už dobre poznajú a vedia, že aha, teraz ma čaká nejaká konferencia alebo proste niečo, čo môže byť trošku pre mňa stresové a v takýchto situáciách mávam herpes, je dobré si to nasadiť aj preventívne, práve ten Acute Rescue, lebo vtedy viem, že jednoducho podporím tú imunitu a zabránim tomu, aby ten herpes prepukol. Takže aj takýmto spôsobom sa dá manažovať toto už trošku dopredu s predstihom. Predsa len mi nedá neopýtať sa, je to na herpes určené, ale keďže to podporuje imunitu, pravdepodobne plošne. Keď ma škriabe hrdlo, alebo ja neviem, cítim, že ma bolí hlava, že na mňa niečo lezie, môžem si ho dať, nepokazím nič? Ublížiť mi to asi neublíži. Určite nič nepokazíš, ale keď sa bavíme o takýchto príznakoch, na to už potom by som upriamil pozornosť na iné naše produkty. Ja ho aj spomeniem, je to absolútna naša novinka pod názvom Imurin. Takisto aj v detskej verzii Imurin Kido a je to práve produkt, ktorý je určený jednak na celoročné posilnenie imunity, ale práve aj v situáciách, ktorú si ty povedala, niečo na mňa lezie. Cítim nejaké to škrabanie, soplík a tak ďalej. Takže aj za týmto účelom je možnosť využiť práve túto našu novinku, ktorá obsahuje 19 zložiek, extrakt bazy čiernej, beta-glukány, probiotika, vitamíny, minerály. Proste v tých 2 kapsuliach denne je naozaj absolútne všetko, čo podporuje dobrý imunitný systém a čo by človek mal naozaj pravidelne užívať. Ja som toho dôkazom, celá moja rodinka takisto, užívame to pravidelne a cítime sa fit. Téma ľudského zdravia, podpory imunity, prevencie je nevyčerpateľná studnica a ja sa už teraz teším, že nás čaká množstvo inšpiratívnych rozhovorov s odborníkmi. Budeme rozoberať v takýchto rozhovoroch rôzne témy. Určite áno. Akých tém sa dotkneme, už len aby sme k záveru navnadili našich poslucháčov a divákov. Čo budeme riešiť v takýchto rozhovoroch v budúcich dieloch, epizódach? Určite tým spoločným menovateľom bude práve tá imunita, tá dlhovekosť a tá vitalita. A v tomto kontexte sa budeme dotýkať tých tém, ktoré aktuálne riešime aj z pohľadu nášho portfólia. To je určite ženské zdravie, podpora imunitného systému. Určite budeme pokračovať aj vo vzdelávaní ohľadom herpesov. Takisto úlohu vitamínu D napríklad. Na to tiež máme jeden úžasný produkt. Ale celkovo sa chceme zameriavať aj na ten šport. Čiže celé tie oblasti poskytujú obrovský priestor na to, aby sme vedeli si prizvať odborníkov z rôznych oblastí, ktorí k tomu majú čo povedať a nejakým spôsobom podporiť ľudí k tomu, aby naozaj proaktívne riešili svoje zdravie, nie reaktívne, keď už mám nejaký problém. Takže začali sme našim blogom na našej stránke, čiže každý si má možnosť navštíviť www.onepharma.sk, nájsť si sekciu blog a každý mesiac tam prinášame zaujímavosti práve z týchto oblastí, ktoré som menoval a budeme ich určite rozširovať v dohľadnej dobe. Zaujímavosti podložené výskumom a faktami. To sa mi veľmi páči, že sú tam reálne dáta, sú tam reálne štúdie použité, častokrát pri tých blogových článkoch, že nie je to len také, že
jedna babka povedala, alebo myslíme si, že to funguje. Nie, to je skôr o tom, že čítali sme, hľadali sme, skúmali sme a ono v podstate celé naše portfólio vzniká na tejto báze, kde sa snažíme spájať tú prírodnú východnú lekáreň s takouto západnou vedou. Čiže ani jeden produkt nevznikol náhodou. Ani jeden produkt nebol len tak namiešaný niekde v domácej kuchyni. Za všetkým je naozaj nejaká veda, nejaké štúdie a chceme naozaj priniesť skutočne to, čo funguje. A v tomto chceme pokračovať. Super. Ja veľmi pekne ďakujem za inšpiratívny rozhovor a ak vás zaujímajú témy dlhovekosti, vitality a chcete viesť šťastný život, tak nás pozerajte aj na budúce. Tešíme sa. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujeme ja.